Preto mi rozprávil. Ako sa vám páči v tomto minimúzeu? Čo na to hovoríte na aktivitu tohto pána? Veľmi zaujímavé. Určite áno. Správna aktivita. Čo všetko je momentálne v tom bunkri? V bunkri je pri vstupe v tej hlavnej ukrytovej miestnosti pravá strana zariadená tak, ako keby prišli vojaci a aktivovali to na účel, na ktorý to bolo určené. Na konci je nainštalované nefiltračné zariadenie aj s ručným ventilátorom a ľavá strana, tam je vlastne spojovacia technika umiestnená. Všetko je z mojej zbierky, je to spojovacia technika, ktorá sa používala v Československej ľudovej armáde. Od linkového spojenia cez krátkovlnné vrátane VKV. Tu nás sú väčšinou exponáty z Hladovo, verné, ale väčšina z nich nefunguje. Nie sú zaujímavé pre prípadných volaných návštevníkov. Plánujete nejakú aktívnu činnosť, že by sa odtiaľto aj vysielalo? To predpokladám, lebo táto poloha je výhodnejšia pre vysielanie ako moja domáca, vzhľadom na to, že ja tam mám elektrickú trať, ktorá spôsobuje výrazné rušenie.